Ahojte, dúfam, že sa máte skvelé. Takže dnes budem hovoriť o zranení poníženia, čiže o piatom zranení duše, to čo voláme zranenia duše, aj keď vieme, že to nie sú zranenia duše, sú to zranenia ega. No, takže toto poníženie, to je dosť také nepríjemné zranenie, veľmi silné a veľmi ťažko sa dá identifikovať, čiže myslíme si, že ho nemáme, ale v skutočnosti ho máme. Takže idem na to, idem vám čítať, čo som si pripravila o tomto zranení poníženia. Hanbíte sa za svoje telo, výzor alebo za to, ako sa správate? Vyberáte si partnerov, ktorí vás ponižujú? Cítite sa vinný, keď si dovolíte hociaké potešenie? Zistili ste, že robíte všetko pre druhých, ale oni si to nevážia? Ak áno, tak možno trpíte zranením poníženia. Čiže toto jedno z detských zranení je veľmi ťažké rozpoznať. A keď si ho samozrejme uvedomíme a rozhodneme sa ho vyliečiť, tak sa všetko zmení. Ako všetky zranenia, aj toto zranenie je veľmi dôležité, ak nie najdôležitejšie, aby sme dokázali prijať lásku, pretože keď cítime poníženie, tak samozrejme máme veľký problém prijať lásku. Čiže v detstve sme očakávali bezpodmienečnú lásku a prijatie, ale v skutočnosti to bolo prakticky nemožné dosiahnuť. To a dosiahnuť to neustále, hej, lebo dieťa má nejaké požiadavky. Čiže určité slová, činy, postoje rodičov mali na nás vplyv ako na deti a naša detská myseľ nemala prostriedky na to, aby to pochopila. Čiže v dôsledku tohto sme si vytvorili akýsi obranný mechanizmus, masku, ktorá nám umožnila emocionálne prežiť. Táto maska zahŕňa súbor presvedčení, interpretácia vzorcov správania, ktoré sa dajú do pohybu okamžite ako spúšťač, keď zažívame nejakú situáciu, ktorá nám vyniesie to zranenie. Čiže toto zranenie spôsobí, že napríklad máme istú masku, kde sa snažíme byť nesmierne milí k všetkým, ale bez toho, aby sme si boli toho vedomí, nie je to úplne úprimné. A táto maska, byť príliš milý, neprináša nič iné ako zneužívanie a neúctu. Čiže nie je to skutočná láskavosť, pretože je tam za touto maskou tá rana, to zranenie poníženia, ktoré je veľmi zákerné. Čiže keď máme zranenie poníženia, tak sme presvedčení, že všetky naše impulzy pochádzajú zo srdca, všetko predvídame, robíme, pomáhame, navrhujeme ešte skôr, ako ten druhý stihne vypovedať čo najmenšiu požiadavku, všetko to urobíme, povieme áno, aj keď nechceme, uprednostníme vždy iných pred sebou a tak ďalej, odložíme sa bokom, zabudáme na seba, zrušíme, čo sme si naplánovali, len aby sme urobili láskavosť pre druhého, robíme príliš veľa a samozrejme trpíme týmito situáciami, ktoré nám nevyhovujú. Čiže otázka je, je to skutočná láskavosť, alebo je to syndrom skrytého spasiteľa. Čiže sme skutočne v sebe takí milí a rešpektujeme naše skutočné potreby. Takže to sú otázky, ktoré si treba najprv položiť. A ak je odpoveď negatívna, tak to znamená, že je normálne, že si priťahujeme situácie zneužívania a neúcty, lebo vesmír samozrejme reaguje na našu vlastnú vibráciu. Čiže keď nerešpektujeme potreby nášho srdca, samozrejme vesmír nám postaví do cesty ľudí, ktorí budú robiť to isté, nebudú rešpektovať potreby nášho srdca. Teraz toto zranenie poníženia je nesmierne zákerné, ako som povedala, pretože v ňom sú všetky ostatné zranenia, čiže samozrejme, že tam je zneužívanie, neúcta, ale aj odmietnutie, zrada, opustenie. Môžeme cítiť veľmi silné emócie a podľa mňa tie dve najsilnejšie sú hanba a pocit viny. Čiže hanba a pocit viny sú emócie, ktoré majú najnižšiu frekvenciu a sú typické pre zranenie poníženia. Čiže táto negatívna emócia necháva v nás hlboký dojem a pocit, že sme bezcenní, priemerní, čokoľvek urobíme, zosmiešnia nás. Toto ponižovanie bude súčasťou každodenného života a je to
vlastne úplne normálne, zvykneme si na to. Hej. Neviem, či ste si všimli, niektorí ľudia nie sú schopní komunikovať bez toho, aby neponižovali ostatných. Aj keď si myslia, že robia, že konajú dobre a tak ďalej, chýba im empatia, ktorú potrebujú na to, aby to, čo chcú povedať, vyjadrili krajším alebo lepším spôsobom, jemnejším spôsobom. Napríklad matka bude chváliť svojho syna, ale respektíve bude sa snažiť pochváliť syna priateľky, hej, a prirovnáva svojho syna k tomu druhému. Čiže prehliada úspechy vlastného syna. Čiže stále, alebo nevieme urobiť kompliment bez toho, aby sme porovnali s niekým. Hej. Že ty si lepšia, ona je horšia. Pritom, keď chceme urobiť obyčajný kompliment, tak vôbec nemusíme tam to porovnávanie dávať, posudzovanie, nemusíme tam robiť žiadnu hierarchiu. Hej. Čiže bez toho, aby sme si to uvedomovali, tak stále porovnávame a tým pádom ponižujeme niekoho. Takže v týchto situáciách sa môžeme nachádzať na pracovisku, vo vzťahoch, samozrejme. Niektorí ľudia si robia stále srandu z iných, stále vtipkujú, hej, a schovávajú to za to, že aké je to vtipné, že aha, je to vtip, ale zároveň dávajú pocit menejcennosti tomu druhému. Čiže je to veľmi nepríjemné. Neuvedomujú si. A samozrejme, že aj ten človek, ktorý toto robí, má zranenie, veľké zranenie poníženia. Človek, ktorý stále porovnáva, alebo kto ponižuje, alebo kto vytvára u druhých ten pocit menejcennosti, ten, čo vtipkuje na úkor druhých, hej, ponižuje ich a tak ďalej. Má tú potrebu ponižovať. Ale aj tí, ktorým sa to deje, pretože v nich to niečo vynáša. Až pokiaľ, samozrejme, to nie je vyriečené a tým pádom už im to nič nerobí. Čiže toto zranenie veľmi ovplyvní našu sebaúctu. Takže je ťažké, veľmi ťažké si vybudovať sebaúctu a sebahodnotu, vážiť si sám seba, keď máme zranenie poníženia. Teraz toto zranenie poníženia vzniká medzi prvým a tretím rokom života. Je to vtedy, keď deti začnú získavať určitú autonómiu, čo je samostatnosť nad svojim telom. To znamená, že sa učia jesť, chodiť na toaletu a tak ďalej. A napríklad museli sa cítiť v istom momente ponižovaní, kritizovaní, porovnávaní s ostatnými deťmi. Čiže napríklad sa pomočili, alebo pocikali sa do postele, alebo si zašpinili nohavice, alebo neviem, hej, pocikali sa, konali s nedostatočnou kontrolou pre dieťa, alebo jedli a ty si špinavý a fuj, to sa nepatrí a mal by si sa hanbiť, nehanbíš sa, toto je najhoršia veta, akú som kedy počula, akú môžeme povedať dieťaťu, hanbi sa, mal by si sa hanbiť, nehanbi sa a to je tvoja vina a špinavý si a to sa nepatrí a to je fuj a neviem čo. Hej? No. Takže asi tak. Čiže toto všetko veľmi vplýva na dieťa a samozrejme spôsobí toto zranenie poníženia. Čiže vykonáva v podstate potom z hľadiska stále z postoja tohto ponižovania a vytvára to, aktivuje to hanbu, vinu, hnev a dokonca aj podriadenosť. Čiže ľudia, ktorí sa cítia stále, ja som horší ako iní, tak majú tam to poníženie, sami sa ponižujú. Čiže je tam ten problém s tou sebaúctou. Teraz samozrejme treba začať vážiť si sami seba, naučiť sa tomu najprv identifikovať to zranenie. Hej. Nenecháme nikoho, aby nás definoval. Dávať si veľký pozor na sebaúctu. Dávať si pozor na vnútorný dialog, ako sa sami so sebou rozprávame. Čiže ja som taký hlúpy, ja som taký neporiadny, alebo ako to otrasne vyzerám dneska, alebo neviem čo proste. No. Čiže máme sa naučiť správať sa sami k sebe, dobre vážiť si, milovať sa, tak ďalej byť tolerantný k sebe, k iným. A hlavne si dovoliť, máme si dovoliť nechať sa robiť chyby. Hej, lebo nie sme dokonalí, takže to je v poriadku. Ponižovanie je útokom na našu identitu. No, teraz pôjdeme sa pozrieť trošku na ďalšie znaky. Čiže ako zistíme, že máme toto zranenie poníženia, lebo
keď hovorím, niekedy si povieme, že nemám to a nakoniec v tých znakoch sa nakoniec nájdeme. Čiže môže byť, že partner k nám hovorí neúctivo, ale napriek tomu ho nedokážeme opustiť. Ďalej stále zostávam iba v neformálnych vzťahoch, ktoré nám poskytnú krátkodobé uspokojenie, ale z dlhodobého hľadiska sa cítime bezcenní. Ďalej cítime teda utrpenie v našom živote, ktoré je stále tam, ktoré je konštantné, ktoré neustáva. Všetko je pre nás namáhavé, všetka snaha je veľmi, veľmi ťažká, často neúspešná. Nevieme si predstaviť, že by sme niekedy dosiahli to, čo chceme, často sa za seba hanbíme, máme tendenciu zapájať sa do situácií, kde sa cítime smiešne, kde nás zosmiešnia a tak ďalej. Vyberáme si teda partnerov, ktorí nás ponižujú, zosmiešňujú, takisto to môže byť aj s kamarátmi, hej, znevažujú nás. Neradi ideme rýchlo, ale tiež si nedovolíme ísť vlastným tempom, lebo sa hanbíme za to naše vlastné tempo, že naše tempo je iné ako tempo ostatných. Príliš veľa dávame ľuďom, aj keď nie, že by si to nezaslúžili, ale dáme sa vždy na to druhé miesto, odkladáme vlastné túžby a potreby. Dúfame, že rozpoznajú, ocenia našu prácu, našu snahu, ale nestane sa to. Naopak budú mať tendenciu využívať nás, prevalcovať nás. Ďalej sme hanbliví, neistí, nerozhodní. Trápime sa stále, čo si ostatní o nás myslia, najmä rodičia. Snažíme sa im veľmi vyhovieť, sme precitliveli a ľahko sa cítime zranení. Kritika nás nesmierne ovplyvňuje, nevieme, ako sa s ňou vyrovnať. Cítime zodpovednosť za šťastie iných, preberáme veci, ktoré sa nás netýkajú. Máme pocit, že nos nesieme toho veľa na pleciach, ale nemôžeme s tým nič urobiť, nemôžeme si pomôcť. Ďalej s týmto zranením veľmi súvisí sexualita, čiže môžeme mať sexuálne problémy, všelijaké rozpaky, ťažkosti, problém dovoliť si hociaké potešenie. Považujeme sexualitu za niečo špinavé alebo za niečo, čoho nie sme hodní. Ďalej si kompenzujeme negatívne emócie jedlom a najmä sladkým a teda nejakým nezdravým jedlom, lebo to je veľmi, ako by som chcela, upokojujúce. Uspokojujúce. Samozrejme, potom budeme mať pocit viny. Čiže jedlo v nás pôsobí ako útecha. Ale sme v rozpakoch, keď nás iní vidia jesť a cítime sa za to vinní. Čiže cítime vinu za poníženie, samozrejme. Cítime vinu za potešenie, som chcela povedať. A prijímame, sme nútení, alebo nútime sa prijať všetky formy poníženia, vrátanie svojich vlastných. Čiže my sami sa ponižujeme. Hej. Čiže prijmeme všetko, len aby sa iní za nás nehanbili, udržujeme nízky profil a tak ďalej. Ak nás napadnú alebo obviňujú, tak sa automaticky sami obviníme a vôbec si nebudeme myslieť, že možno ten druhý sa mýlil, ale my, stále my, naša chyba, stále tu moja vina. Hej. Nerešpektujeme sa, ľahko sa podceňujeme, ponižujeme, obviňujeme, málo sa staráme o seba, ďalej nezaslúžime si žiadne dobré veci, prijímame v sexualite veci, ktoré skutočne nechceme robiť, ale len preto, aby sme potešili toho druhého. Ďalej, keby nás náhodou obťažovali, myslíme si, že to je naša vina. Hanbíme sa, samozrejme. Hanbíme sa v sexualite, hanbíme sa v živote, za svoje telo, za všetko. Uprednostňujeme iných a záväzky pred sebou. Je to akýsi spôsob otroctva, akási forma otroctva. Pomáhame príliš veľa, pracujeme príliš veľa, sme príliš milí, necítime sa hoden byť milovaní a tu je to, hej, necítime. Čiže keď máme zranenie poníženia, tak nie je možné, aby sme mali zdravý vzťah. Tam bude určite toxický vzťah. Bojíme sa stratiť slobodu a keď ju máme, tak sa bojíme, že sa nebudeme vedieť ovládať. Proste táto rana je veľmi, veľmi náročná a veľmi zákerná. Takže dúfam, že vám to pomôže identifikovať sa, alebo nie, teda dúfam pre vás, že nie. Ale ak áno, tak samozrejme, že meditácia už je na stránke, len som to nestihla ohlásiť, ale je na stránke veľmi silná na kvantovej úrovni, na kvantovej hypnoze, ktorá pôsobí aj na hĺbších úrovniach vedomia.
Takže vám prajem všetko dobré a príjemné uzdravenie. Ahojte.